konačne, alebo respektíve prekurzorská rada jednomyslne schválila kandidátku. Ja som dostal číslo 3, samozrejme som spokojný s tým, že budem sa snažiť oslovovať nielen samozrejme Slovákov, ale všetkých, kto má záujem na riešenie konkrétnych celospoločenských problémov. Takže ako podpredseda pre ekonomiku určite budem sa vyjadrovať k tým záležitostiam, ktoré proste môžu zlepšiť život všetkých ľudí, všetkých občanov Slovenska, či už slovenského, maďarského.